Čau. No konečne. Práve som chcela odísť. Sorry, vieš, ako to chodí vo veľkej firme. Áno, viem. A chcela by som ti povedať, že ma mrzí, ako som sa voči tebe zachovala. Je pravda, že mama narozprávala veci, ktorým som asi predčasne uverila. Mala som si to overiť predtým, ako som sa postavila proti tebe. Áno. Mama vie byť bezohľadná a krutá. Práve preto by sme mali držať spolu. Nič ju neodstaví viac, ako keď sa spojíme a otcovú pozostalosť si rozdelíme. Počkaj, to ako myslíš? Aj ty chceš napadnúť otcov závet? To nemyslíš vážne? Eva, otec dal jasne najavo, kto má viesť jeho firmu. A teraz, keď to náhodou není moja dokonalá sestra, tak sa z toho všetci idete zblázniť? Ja som sedel 8 rokov. 8 rokov, uvedomuješ si to? Alebo sú ti prachy prednejšie? Si rovnako bezcitná ako matka. Ale Robo, tak to vôbec... Nie. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.